Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Neviem, či to mám vytárať, lebo okrem mojich synov a Joža Ráža to nikto nevie, že ja som, no nič prezradím to, som vášnivý bubeník. Tak ako mala podľa Miroslava Hornička jeho manželka dobre utajené husle, na ktoré sa hanbila hrať pred ľuďmi, tak ja mám doma dobre utajený bubon. Krásne malíske džembe. Najprv som mal iba menšie bubienky z Etiópie, takmer nechtiac som si v Egypte kúpil ľahký bubon derbaky, ale poriadne profesionálne džembe mi zohnal až môj starší syn Marek. Kúpil ho v Prahe a priniesol mi ho do Bratislavy. Život režiruje rôzne náhody. Išli sme s Marekom na výrobu programu, v ktorom mal vystupovať veľký slovenský šaman, mimoriadny človek a bubeník Dodo Šošoka. Mal na scéne rozložené všetky možné bubny, zvonce, triangle, reťaze a vpredu stálo parádne džembe. Marek sa spýtal, či ho môže vyskúšať. Dodo veľkou múdrou hlavou prikyvol takým spôsobom, že to znamenalo 30% áno a 70% radšej nie. Šošoka bol na celom svete rešpektovaný muzikant. Robil to, čo Freddy Icy v bojových športoch. Chodil súperiť s tými najlepšími. Každý rok odchádzal do Gambie a tam v meste Serekunda sa zúčastňoval veľkých súťaží. Hrával s majstrami Moko Kamara v škole džembe Dundu Bonja a Lamin. Môj syn Marek vyskočil na pódium, sadol si k tomu džembe, zahral pár rytmov a moja anténa zaznamenala, že Dodo sa v tej chvíli upokojil. Viete, prečo sa šaman smeje, keď stretne šamana? Lebo vie, že je to tiež šaman. Ten vyvalený som bol ja. Netušil som, že môj syn chodí v Prahe do francúzskeho inštitútu, kde hráva s malískými bubeníkmi. Zahral na džembe tak, že sa s Dodom pohľadmi objali a ja som bol na syna pyšný, ale mňa si nikto veľmi nevšímal. Už boli s Dodom v zasvetenej debate. Marek si trel bolavé ruky, lebo trošku pytlačil za hranicami našich rodinných hypermobilných kostí. My máme po mojom otcovi ruky huslistov a prsty gynekologov. Skrátim to. Denne som poctivo cvičil na svojom novom džembe a nepochyboval som, že mi to pôjde. Má pokom. Po mojom synovi Marekovi. Keď som doma sám a mám tú správnu náladu, tak sa v duchu ospravedlním Marianovi Slovákovi, ktorý býva nado mnou, a bubnujem zo všetkých síl. Maroš sa mi to občas pokúša vrátiť hrou na klavíri, ale kam sa hrabu anieli na diablov? Keby sa raz zišli na jednej ulici všetci moji kamaráti bubeníci, bol by to ohromný sprievod, ktorého zvuk by otriasol oblakmi. Už v detstve ma moja stará mama brávala do hotela Carlton, kde v nedeľu popoludní hrával orchester, ktorého nekorunovaným kráľom bol Gustav von Offermann, medzi priateľmi prezývaný Offy. Musím vám ho opísať. Offy bol krásny chlap, niečo ako čierno-bielý talianský filmový herec z 30. rokov. Hladko začesané prešedivené vlasy, husté obočie, elegantný oblek a hollywoodsky úsmev. Bubnoval, ako keby riadil kráľovský kočiar pri korunovačnom sprievode. Žiadne náhlenie sa, rytmus swingu, ale valčíkovi. Gustav Offermann sedel na vyvýšenom mieste a počas hry sa mu nepohol ani vlások na hlave a celý čas sledoval, kto prišiel, kto sa zabáva, ku komu treba cez pauzičku zajsť a vyfajčiť s ním cigaretku. Mojej starej mame poboskal ruku a s mojim starým otcom vypil francúzsky koňačik a všetkým hosťom pri návrate kýval, ako keby bol kapitán, ktorý odchádza na mostík svojho zaoceánskeho parníka. To boli časy nekonečného mora tanečnej hudby. Offy bol odo mňa asi o 100 rokov starší, ale nakoniec som pre ňo písal pesničkové texty a on ma chválil týmito legendárnymi slovami. Borisko, ten text leží tak na muzike, že mi behajú zimomrázky po chrbte.
Moja druhá bubenická hviezda bol v mojich 17 rokoch Ringo Starr, najsympatickejší člen skupiny Beatles, ktorá nás všetkých nakazila Big Beatom. Na novinársku otázku, či je Ringo najlepší bubeník na svete, povedal John Lennon: Ringo, ten nie je ani najlepší bubeník v skupine Beatles. A vystihol podstatu veci. Kto je vlastne najlepší bubeník na svete? Kto to odmeria? Chronometer, počítač alebo ľudské srdce? A v kategórii našich srdc bol Ringo Starr najlepší bubeník vo vesmíre. Videl som hrať fantastických bubeníkov, mužov, ktorí boli posadnutí diablom, aj takých, čo mali výzor účtovníkov ako vynikajúci bubeník Collegium Musicum Duško Hájek. Jednu vec vám poviem, bubeníci v kapelách, pre ktoré som písal texty, nikdy nehodnotili, aký som básnik, ale vyhodnotili ma, aký som človek, a podľa toho ma brali alebo ignorovali. Vlado Malý v Prúdoch našiel na svojich bicích môj text Balada o záhradníkovi, prečítal ho a vyhodnotil: ten Boris sa zbláznil, vypadli z neho samé metafory. Ale kamaráti sme boli na celý život. Mám na bubeníkov anténu. A Jožo Ráš, ako basový gitarista, má na nich ucho. Spolu sme s Jožom prešli celé Slovensko, aby sme našli pre Elán nového bubeníka. Boli sme v 20 mestách, navštívili sme 30 malých koncertov a veľkých zábav. Zhovarali sme sa s vyľakanými aj s nadrzlými chalanmi a nakoniec z toho hľadania vyliezol Gabo Sabo, bubeník, ktorý hral ako boh a choval sa ako z reťaze utrhnutý husár. V noci lozil po priečeliach hotelov, škriepil sa s frajerkou, urážal spoluhráčov, ale Jožo ho držal, lebo tvrdil, že na bicích hrá ako boh a to je jediné, čo od neho potrebuje. Hovorili sme im familiárne naši dubeníci. Dúfam, že tí, ktorých vynechám, ma neovalia činelom po hlave. Mám ich všetkých rád a vážim si ich. Marcel Buntaj, Ďuro Černý, Zdeno Baláš, Duško Hájek, Palko Kozma, Vlado Malý, Peter Petro, Igor Skovaj, Martin Valihora, Ciro Zeleniak, Ali Koša, Dodo Šošoka. 10-krát klobúkom dole. Aj to by bolo málo. Kedysi dávno ma v Indii na pláži Anjuna oslovil mladý, sympatický chlapík. Sedel na múriku v tieni veľkého stromu a bol ovešaný bubienkami a bubnami. Povedal: mám najlepšie bubny v Anjune. Ďakujem, nevyznám sa v bubnoch a nehrám na ne. A mladý povedal: kúp známym, mám najlacnejšie vynikajúce bubny v Anjune. Ďakujem, ani moji priatelia veľmi nehrajú na bubnoch. A vtedy mladý povedal: už 3 dni som nič nepredal, bojím sa manželky. Bije ťa? Nie, iba je smutná a mlčí. A koľko by si potreboval, aby si sa nebal? 500 rupií? To je suma, ktorú v ťažkej situácii vždy musí chlap chlapovi poskytnúť. To sú tie peniaze, o ktorých sa hovorí, že ich vyhodíte oknom a oni sa vám vrátia dverami. Podal som mu 500 rupií a on mi tam na pláži zahral nádherné solo pre bubon a srdce. Muži na celom svete majú jednu náročnú povinnosť. Urobiť spolu všetko, aby manželky neboli smutné. Na súku v starobilom meste Luxor mi zastúpil cestu vysoký, štíhly mladý muž. Vôbec nepôsobil arabsky, skôr vyzeral ako talianský ľachtikár. Kučeravé, nakrátko ostrihané vlasy, strnisko a sviniarské oči. Dobrou angličtinou sa mi ospravedlnil za všetkých obchodníkov, ktorí ma obťažujú, a pozval ma k sebe do obchodu na čajík. Nenaliehal, neponúkal, skôr mi poskytol azyl. Mal v obchode pomocníka mladého chalana, ktorý trpezlivo oprašoval sadrové pyramídy a hlavičky Nefertity. Mladý muž sa mi predstavil, povedal, že priatelia ho volajú Giovanni. Posťažoval sa mi, že priveľa fajčí a chcel by prestať, ale nedokáže. Má ženu, 2 deti a veľmi chorého švagra. Ten chlapík bol kombinácia vybijaného chytráka a príjemného utrapeného chalana. Ani som si neuvedomil, že ma odviedol do zadnej časti obchodu, kde ponúkal bubny a tamburiny.
Drevené aj kovové, malé aj veľké, s oválnym korpusom, ktorý sa krásne vojde pod pazuchu alebo sadne medzi kolena. Ďovanými prstami zahral malú ukážku, ako keby pootvoril dvere do slnečného dňa aj hviezdnatej africkej noci. Ponúkol mi bubon derbaky, aby som si ho vyskúšal. Ja hranie na bicie nevyhľadávam, ale niekde vo mne žije bubeník. Mám rád zvuk bubna a dotyk rúk s vibrujúcou kožou a k tomu ten rytmus. Ako omámený som bubon zobral, úplne mi vklzol pod pazuchu a pod ruky. Giovanni ma sledoval ako skúsený tréner talentovaného dorastenca. Zhovievavo, ale s potešením. A zrazu sa ma spýtal, či mi môže to derbaky darovať. Všetci jeho kolegovia na trhu ma obťažujú, otravujú, niečo odo mňa chcú a on by rád napravil ten zlý dojem. Ten bubon stojí 70 eur, ale on mi ho dá zadarmo. To som nemohol prijať, ale nemal som chuť vyplatiť za bubon, ktorý nechcem 70 eur. Rozpačito som držal nástroj v ruke a Giovanni ma v tom nechal namočeného. Trošku v rozpakoch sme si sadli oproti sebe, jeho pomocník priniesol dva poháre s horúcim čajom a znova zmizol. Po chvíli Giovanni mu vo vrecku zabzúčal mobil. Vytiahol ho, pozrel sa na displej a očami sa mi ospravedlnil. Mal dôležitý rozhovor. Giovanni v telefonickom rozhovore prešiel z angličtiny do arabčiny. To poznám. Uhladení dôveryhodní muži spustia po arabsky a sú z nich nebezpeční teroristi. Giovanni pozorne počúval, naliehavo argumentoval, neveril, zase počúval a zrazu celkom vyhasol. Neveriacky krútil hlavou, ešte chvíľu naliehal a potom to s tragickým závojom smutku v očiach vzdal. Spustil ruku s mobilom k zemi, zaklonil hlavu a povedal: manželkin brat práve zomrel. To mi je ľúto. Zapalil si cigaretu a poťahoval, ako keby chcel z dymu tej cigarety získať riešenie problému. Musím ísť do nemocnice a dať sestre také peniaze. Tak ja ťa nebudem zdržovať. Lenže ja žiadne peniaze nemám, chcel som ti ten bubon darovať, ale teraz ho odo mňa kúpiš za polovičnú cenu a spravíš mi veľkú priateľskú službu. Nuž, nestaňte sa za 35 eur šľachetným. Bez slova som vyťahol 4 10 eurovky a Giovanni ma nevnímal, stal v kúte a prehltal trpký žiaľ. Odovzdal som peniaze pomocníkovi a ten sa pustil do náročného balenia. Viete, bubon v tvare obrovskej čaše to nie je pol kila bravčového. Zapaliť ho ako treba, to je umenie. Spýtal som sa Giovanniho, na čo jeho švagor zomrel. Spravil pokus mi to povedať, ale ako si to zo seba nedostal. Chcel som vedieť, či bol starý alebo mladý. Povedal niečo, čo mohlo byť aj 16, aj 60. Pochopil som, že ho obťažujem. Pomocník mi podal zabalený bubon a nepresvedčivo sme sa s Giovannim rozlúčili. Vyšiel som na ulicu ako majiteľ niečoho, o čom som ani nesneval, že si to kúpim, a zrazu som mal bubon. Dúfal som, že kvôli tomu taký švagor nemusel naozaj zomrieť. Ale veď Giovanni mu sa ani nechcelo vymyslieť príčinu smrti. Samozrejme, na ten mobil mu volal pomocník z prednej časti obchodu. Zahrali pre mňa divadelnú scénku. Ale vôbec mi to neprekážalo. Tam, kde mohla v mojej hlave kysnúť nevôľa, rozkvitla pohoda. Náhodnou kúpou som prešiel neviditeľnou, ale silnou premenou. V ruke som neniesol hociaký balík. Bol v ňom magický staroveký ľudský nástroj, ktorým sa pôvodní obyvatelia prihovárali k bohom, odovzdávali si dôležité správy a ostatným tlmočili rytmus vesmíru a tlkot jeho srdca. Už som nebol obyčajný turista na potulke, bol som bubeník. Cítil som, ako ma svrbia prsty za hradci. Nevedel som sa dočkať, kedy prídem na hotel a rozbalím to. Bom, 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 bom. Išiel som cez luxorský súk a za sebou som cítil Giovanniho smiech. Škodoradosť všetkých predavačov toho trhu, že ma dostali. Ale oni nič nepochopili. Bolo mi jedno, čo sa odohráva za mojím chrbtom.
My bubeníci kráčame vždy na čele. Na Slovensku bolo a je veľa vynikajúcich bubeníkov, ale traja boli zázračné deti. Jeden hral majstrovsky už od svojich 10 rokov, syn jazzového trubkára Laca Dečiho, legendárny Vajco, ktorý skončil v USA a hrá tam s najlepšími kapelami. Druhý žiarivý talent bol Pálko Kozma, mimozemšťan, ktorý vyzeral na pódiu ako tretiačík a hral ako boh. Tretí, syn našich priateľov, spevačky Janky Belákovej a basistu Dušana Valihoru. Skvelý dubeník Martin Valihora. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Minule sme sedeli 2,5 hodiny pri káve a riešili sme filozofické otázky. Môžem sa teraz pýtať aj na veci okolo bicích? Všetko patrí k bicím. U niektorých nástrojov je to ako s vínom. Vekom získavajú na cene. Ako starnú bicie a akú majú hodnotu? Tak, v New Yorku je jeden obchod, kde sa stretávajú tieto staré nástroje. Myslím, že určite z celej Ameriky a možno aj z Európy a z celého sveta. Tento obchod zbiera staré činely, predovšetkým takisto bicie. A do tohto obchodu veľmi radi všetci chodíme zachytiť tú patinu dobitých nástrojov, ktoré potom k nám prehovárajú z minulosti. A myslím si, že aj ten zvuk je tak zrelý, že má niečo do seba, to, čo sa nedá kúpiť, ten čas. A z hodou okolností zajtra do toho New Yorku idem, tak sa veľmi teším, že to navštívim. Bubeník je za tou kapelou ako páv, ako keby mal rozprestretý chvost, plný farieb a plný lesku. Ale hovorí sa, že mu stačia 4 bubny, je to pravda? Niekedy stačí jeden bubienok, niekedy stačia vlastné ruky a ja totiž to, keď idem napríklad, budem zase hovoriť o New Yorku, keď chodím po New Yorku, lebo u nás sa to nedieje, je na ulici strašne množstvo hudobníkov, fantastických, úžasných a to celé mesto žije a hraje a maluje a venuje sa tvorivým veciam a nosím paličky pri sebe. No a kedykoľvek sa pristavím aj pri nejakom hudobníkovi a len tak ťukám na betón alebo na kachličky a funguje to, takže... On. Teraz si sa dotkol tej časti bicích, ktorej po technickej stránke trošku rozumiem paličky. Povedz nám o paličkách. Tak paličky sú nástroj, ktorý prenášajú ten zvuk, ktorý ťa napadne. Takže je dobre, keď máš paličky z tvrdého dreva, preto to hikori je drevo, z ktorého najviac sa robia paličky. Ja mám rád aj javor. Javor sa trošku rýchlejšie lúpe, ale zase sú ľahšie tie paličky, takže sa mi ľahšie s nimi tvorí, ale v súčasnosti v tom poslednom období sa venujem paličkám, ktoré majú na konci nylonovú špičku. Takže drevo, ale s takým konkrétnym zvukom, ktorý ten nylon dokáže absolútne brilantne zachytiť. Existujú nejaké váhové kategórie paličiek? Všetko existuje. Keď prídeš do obchodu, tak v prvom rade tam máš kvanta palíc, ale prvé, čo urobím, už u nás v obchode vedia, dajú všetky veci preč. Je tam taká veľká sklenená vitrína, na ktorú rozložím tie paličky a každú v prvom rade pogúlam, či je rovná. A potom skúsim napad, akú má váhu. Tie, ktoré sa mi najviac pozdávajú, prechádzajú tým prvým výberom a potom prichádza ten druhý výber, kedy si už vyberám z tých, ktoré naozaj sú rovné a dobré, tie pravé váhy. V Prahe je čajový obchod, ktorý sa volá Amana a predávajú tam takí čajovníci, čo majú dredy a na hlave také farebné čiapočky a sú strašní snoby. Prišiel som tam, pozdravil som po slovensky a oni, že pane, a co pak by ste rád? Ja hovorím, nejaký čaj by som si dal. Áno, a jaký? Strašne sa smiali, že jak si toho Slováka vychutnajú. A ja som povedal, no viete čo, najradšej by som si dal Margaret's Hope, druhý zber, ale z južného svahu, alebo nejaký Castleton, keby ste mali. A oni sa úplne predo mnou zmenili a povedali, pane, to sú tí najlepší kúsky, když dovolíte, dávam ze svých soukromých zásob. Čo by som mal povedať v obchode s bicími, keby som kupoval paličky, aby som urobil taký dojem, ako v tom obchode s čajom? Najväčší dojem bubeník spraví vtedy, keď ukáže, že naozaj vie hrať. Tuto možnosť preskočuje. Tak keď niekto si skúša tie palice, tak samozrejme to je prvé, čo si aj ľudia všímajú. A v tom obchode je to veľmi ako také, že každý každého okukuje. A pozerá, že kto čo, ako chytí do ruky, ako mu to ide. A keď tam to je jak na verejných záchodoch, že? Áno, áno. Ale určite, keby si si pýtal nejaké špecifika, ako, o ktorých som pred chvíľou hovoril, a riešil by si
si váhu a tak ďalej a potom by si ešte vedel zahrať niečo adekvátne k tomu, tak by si urobil veľký dojem. Koľko máš paličiek? Niekedy ani jednu a niekedy kvantum. Teraz napríklad som bol, hral koncerty a dostal Ale predstavujem si, že dobrý bubeník má taký opasok a že tam má nastrkané ako kolby. Presne, to sú tie púzdra, ktoré nosievame a ja permanentne strácam veci, lebo ja chodím, žijem v nejakých iných oblakoch. Čiže keď mám dostatok palíc, tak mávam aj, neviem, 30-40 párov a možno aj viacej, čo môže byť aj až do 100 palíc. Ono to je, čo sa nám stáva, že vždy po koncert príde za nami nejaká mamička so synáčikom, uh-huh, alebo nejaká takáto emotívna záležitosť sa udeje a ty poprosia, že či by som ti nemohol tie jedny paličky, s ktorými som práve hral dať. Tak okrem toho, že tie paličky si musíš vybrať, sú to tvoj hudobný nástroj a ty sa tešíš, že ich máš zatiaľ, aby si mohol prenášať tú hudbu, lebo to není o tom, že samozrejme na tých heavy metalových koncertoch je to iné. Tam chodia tie paličky v kýbloch a ich vyhadzujú a zahadzujú a tam to je inom. Ale keď tvoríš takú tú malú, tie také tie malé hodnoty na bicích a takú tú intimnú sféru, tak tam ťažko sa lúčim s paličkami, s ktorými práve odohrám. Existuje niečo ako stará dobrá palička? Toto asi existuje stará dobrá palička vo vitríne, ale predsa len keď to drevo pracuje, tak to asi nie je dobre pre už potom prehranie. Koľko ich zničíš za rok? Keď hrám hudbu, ktorá je naozaj tvorivá a krásna, jemná, tak tam jeden pár dokáže vydržať aj niekoľko koncertov a potom idem hrať nejaký koncert, kde naozaj sa treba do toho oprieť a potrebujeme osloviť širšie masy, to je väčšinou v takej pop music a v takej inej sfére, tak tam ide niekoľko párov za koncert môže ísť. Závisí od toho, aká je to palička. Pouč ma, ako sa držia paličky. Robil som jednu školu raz v živote tu na Slovensku. Tam som sa veľmi venoval držaniu palíc a vôbec tomu celému procesu začiatočníka, ako si sadnúť by si mal, ako k tomu pristúpiť. Možno som sa tomu venoval dlhšie, ale ako by niekto očakával, už každý chce hneď hrať tie zložité veci, ale je to naozaj dôležité. Ja hovorím, že tá ruka, ten pohyb, a to som sa naučil aj od veľkých majstrov, keď som chodil po svete, ten pohyb nezačína na konci ruky, ale na začiatku a dokonca sa prenáša až do mysle, čiže to je celý jeden pohyb toho jedného úderu. Myslím, že to je taká ako labuť, ktorá takto by mala veľmi jemne a pružne umenie lukostrelby, že? A týždeň predtým sa to začína. Mať ale nad tým absolútnu kontrolu. A tam vzniká tá magia, lebo to je ako v láske, že láska sa nedá chytiť a nechce sa to chytať, ale zároveň musíš mať nad tým trošku kontrolu, aby si vedel tú energiu transformovať. Ja obdivujem výborných bubeníkov, mám kamarátov bubeníkov, ale prosím pána Boha, nechcel by som byť bubeníkov sused. Tak to mám tiež jednu príhodu. Keď som si zadovážil bicie, ktoré mi požičal môj učiteľ, prvé bicie a matky, tak pod nami býval jeden známy človek, nebudem ho spomínať, lebo je to syn jedného prezidenta, o ktorom sa veľmi často hovorilo, bol aj na potulkách v Rakúsku potom nechcene. A on býval podo mnou so svojou ženou pod nami v bytovke. A ja mu hovorím, Miško, počúvam, môžem ja cvičiť doma? A on bol kedysi pankač. A on že, jasné, to není problém, všetko je poriadko, mal dve malé deti. A ja som si dal o stenu v tom paneláku kopák. A hral som, medzi dohodli sme sa medzi druhou, treťou, keď prídem zo školy, tak to bol pre mňa celý svet, tam nič neexistovalo. A zrazu som zistil, lebo som hral také kokroky a kleptonoky a to, čo malo grúha stále s muzikou, že praskla celá izba stredom. Cez celú izbu. Proste vali hora. Praskla. Ale čo bolo krásne, a to je ten bonus, že keď si pozrel von oknom, tak na zastávke boli spolužiačky, ktoré počúvali. To je veľké ocenenie, keď dokážu stať a počúvať celú nabitie. Sa to tebe páči, Boris. Nie, samozrejme. Prvé obete sú rodičia. Čo povedali vaši na to, že ty chceš byť bubeník? Ja som chcel byť bubeník skôr, ako som sa narodil. Mama spevačka, otec, basista. To bolo trošku aj tou dobou takými možnosťami. Možno keby sa to stalo dnes, tak už ten bubeník som od úplne od útleho veku, kým začnem chodiť. V tom čase som dostal bicie vtedy, v tej dobe, keď som bol veľmi maličký, ešte možno 3-4 roky, také malé umelé bicie z hračkárske. Donesli mi rodičia, keď hrali vonku zo Stuttgartu. A ja som mal ale už palabárnu doma bubeníka, naozajstné palice. A ja som si tie bicie rozložil a hneď
som ich zničil, lebo to boli také plastikové bicie, sa hneď polámali. A vtedy, od tej doby, to bolo veľmi, to bol taký moment, kedy som mal dlhú pauzu až do 12. A ja to hovorím, že až v 12, alebo vtedy som hral po všetkých nábytkoch, mal som z nábytkov bicie súpravu a tak. A v 12 ma, ja hovorím tomu, že pripustili k bicie. No a vtedy som prišiel k učiteľovi, som mu hneď na bicie zahral a hneď som na tie bicie dokázal niečo tvoriť a hrať a už to potom išlo. Teraz jeden príbeh, ktorý dá veci do súvislosti. Jedného dňa prišli za nositeľom Nobelovej ceny za biológiu a požiadali ho, aby daroval spermie do Svetovej spermobanky. A on povedal, prišli ste neskoro, mali ste ísť za mojim otcom, ja som vychoval len dvoch priemerných hudobníkov. Takže teraz by sa hodila ukážka z tvojho hrania, ale ja som neodolal a pustíme si pesničku, kde spieva tvoja mama, Janka Beláková. Ďakujem pekne aj za ňu. Martin, teraz sú také hysterické reakcie na to, ako sa my muži správame k ženám a preto sa aj trošku bojím spýtať, a čo ženy búbeničky? Tak spojenie bicích a žien je pre mňa magické, krásne. Je to ako možno sáutkov obraz. Je to niečo proste, čo je viac umelecké ako možno reálne pre hudbu. Ale musím povedať, že stále viac a viac šikovných bubeničok, ktoré sa niektoré presadili vo veľkom svete, mám také spolužiačky, ktoré hrali s Beyoncé napríklad a tak ďalej. Takže a naozaj zneli dobre. Sú to rovnocenné dámy, ktoré hrajú svojim. Napríklad, mám takú príhodu, keď som išiel Las Vegas do jedného obchodu a zrazu som zbadal bubeničku, ktorú som kedysi už poznal, ale jedného pána, ktorý bol s ňou, a to bol Santana. A vedľa neho bolo Cindy Blackman. A Cindy Blackman je tá bubenička od Lennyho Kravica, lebo tam, to je jedna z tých bubeničok, ktoré robia tú revolúciu. Poznám ju z toho klipu, taká ten veľký mikrofón má na hlave, čierne okuliare hrá. A ona je jeho partnerka. A to je jedna z tých bubeničok, ktorá naozaj vie ponúknuť tú ženskosť a tú silu prírody ženy cez bicie. No, to si treba vypočuť. Kto sú takí rozhodujúci svetoví bubeníci? Na kom sa tá vyhybka prehodila a začalo sa hrať ináč? Určite to bol Phil Joe Jones, potom to bol Elvin Jones, potom to bol Tony Williams. To sú dva svetých bubeníkov, Tony Williams a Elvin Jones. A teraz tých novodobých je to bez pochyby Brian Blade, je to určite, určite Chris Daddy Dave, to je súčasne taká tá moja generácia. Je to, a toho nepozná každý, je to D. Anthony Parks. Je to človek, ktorý nikdy nemal pocit byť ten celebrity drummer, lebo celebrity drummer to je výraz vo svete, kedy si ten bubeník, kedy si v tých všetkých časopisoch asi naozaj promovaný celebrity drummer. On nikdy nemal túto, on je fakt v tom New Yorku alebo tam tvorí, ale keď si ho niekto nájde na YouTube, tak to je absolútne mastery. To je akože, on je veľmi ďaleko. Bubeníci sú promiskuitní, myslím hudobníci, neverní, hrajú súčasne aj s viacerými kapelami. Ty si hral IMT Smile, Midi, Prudy, Fermata, s Gabom Jonášom. S kým si sa cítil, že tam patríš? Ďakujem za túto otázku. Poviem dve veci. Prvá vec, patrím svojim paličkám a každú vec, čo som v živote robil, keď som nahrával pesničku od popu až akúkoľvek experimentálnu hudbu. Vždy som sa snažil to robiť tak, aby som odchádzal s pocitom, že som niečo odovzdal zo seba. A druhá vec je, že je pravda, že keď som prišiel na Berkeley do Bostonu, tak som tam stretol dvoch mojich spolužiakov, Mitch Cohn a John Shannon, s ktorými sme vytvorili hudbu, ktorá sa volala, alebo kapelu, ktorá sa volala Waking Vision. A s týmito dvoma pánmi sa mi podarilo započuť seba ešte inak. Inej ľahkosti, v inej automatičnosti. A môžem povedať, že to, čo sme vtedy vytvorili, on jeden mal 18, druhý mal 20, ja som mal 23 rokov, tak keď si to dnes pustím, tak dá sa to počúvať. Dobrí bubeníci ovládajú mnoho trikov, ale mňa vždy chytí za srdce, keď začnú čarovať s metličkami na činelách. Čaro metličiek je to čaro, ktoré je čaro aj v každom okamihu života, a ten kľúč k tomu je atmosféra. Keď máme dobrú atmosféru z toho a pocit, čo sa deje okolo nás, tak to je to, a metličky ťa okamžite vtiahnu do atmosféry. To je atmosféra. To nie je hranie. To je atmosféra. Čiže ja milujem metličky, a keď niekto dokáže, to je veľká ďalšia kniha. Ako s nimi hrať a umenie ich ovládať. Ja viem najviac o bubeníkoch od Joža Ráža. On je basista,
a s bubeníkom sú spojení ako horolezci na lane. Obidvaja musia tú kapelu vyviesť až tam na vrchol. S kým sa ti najlepšie hralo? Mal som tu možnosť hrať naozaj so svetovými basistami a so svetovými domácimi basistami, basgitaristami. Máme u nás úžasných hráčov, ktorí fantasticky hrajú. Hral som s Jurajom Griglákom, s ním sa mi krásne hralo. Hral som s Anthony Jacksonom, hral som s Mitch Connom, Nathan East, Tony Gray. Je ich viac, ale musím povedať, že vždy, keď zahráme s Oskarom Rožom niečo čokoľvek, tak to všetci vedia, že toto spojenie má nejaké iné spojenie ešte. Martin, ty si študoval a hral v Spojených štátoch. U nás ľudia kladú hudobníkom smiešnú otázku. A čo, presadil si sa tam? My nemáme predstavu, ako vyzerá hudobný život v Amerike. Tam nie je 100 takých ako najlepších našich. Tam sú tisíce takých kapiel. Tak čo, presadil si sa tam? Keď som prišiel do New Yorku, tak som mal taký ruksak na sebe a kapsačové nohavice a bol som tak oblečený, že keby som náhodou ostal na ulici, tak to prežijem. A povedal som si, že keď som sa naozaj pozrel na to mesto, a to myslím smrteľne vážne tu tebe, to som si povedal, dám ťa, ty potvora. Dám ťa. No a to bolo v roku 2000. No v roku 2003 alebo 2004 som hral Blue Note pod svojím menom, ako Sideman s Hiromi, dvakrát do roka. A to je taká meka jazzu svetová. Čiže chcem povedať to, že predtým som robil takisto čašníka a prežil som si to obdobie prechodné a robil som rôzne roboty, ktoré s tým nesúvisia. Snažil som sa naozaj veriť vo svoj zámer, čo chcem, a dal som tomu, čo som dokázal. Keď sa o niekom povie, že má Sorbonne, Oxford, tak tomu vytvára takú aureolu. To isté je u hudobníkov v Berkeley. Ako tam je? Je to tak, že je to Berkeley, je škola, ktorá dokáže veľmi pomôcť, dokáže ťa veľmi nasmerovať a dokáže ťa hlavne vsadiť do jednej generácie, ktorá vždy ten jeden rok graduje a potom sa s ktorými prežiješ tie doby, tie roky štúdií, a to ťa nasmeruje a sedapuje do sveta. To je to najkrajšie, čo máš, lebo z toho čerpáš celý život. Najviac sa učíš na škole od žiakov. Samozrejme. Lebo tí žiaci sú z celého sveta, sú to väčšinou tí, ktorí naozaj niečo vedia z tých jednotlivých krajín, a to je taký neuveriteľný tok a špirála a hlavne penzum informácií a sila informácií, že keď len trošku počúvaš, už len keď len tam sedíš, tak sa niečo na teba nalepí. Ale Berkeley je zaujímavá vec. Berkeley je škola, ktorá keď skončí školu, tak na teba zabudne. Poďakuje ti, že si tam odovzdal to, čo si mal aj v tej kase, aj zo seba, a nechá ťa proste ísť vlastnou cestou. Ale keď sa ti podarí v tom svete hudby niečo zaznamenať a trošku vystrčíš rožky, tak hneď sa prihlási a už chce s tebou zase komunikovať ďalej, aby si tej škole dával aj ten obraz toho, že to nie je len škola, ale je to vstup do reality. Spojené štáty všetci poznáme, alebo si to aspoň myslíme, ale Japonsko je ešte stále neznáma planéta. Ty si mal šťastie, že si hrával s vynikajúcou japonskou klaviristkou Hiromi. Bolo to krásne obdobie, ale Japonsko je veľmi disciplinovaná krajina. A oni sú není disciplinovaní len v tom, že ťažko tam nájdeš kôž, a keď ho nájdeš, tak má niekoľko tých oddelení a každá tá jedna smietka patrí do iného. Ale aj v tom sú disciplinovaní vo vlastných emóciách. Tam všetci naraz zatlieskajú a naraz skončia potlesk. Ich kultúra je veľmi uprataná, usporiadaná, ale niekedy už sa človeku tak zautomatizuje ten celý svet, že potom v tých emóciách a v tom poriadku, tak my neporiadni, tam nevieme si nájsť, stále tam hľadáme organickosť. A raz sa mi stala taká vec, že hrali sme 2 dni po sebe, jeden deň to bolo o 7, a druhý deň som si tiež myslel, že to je o 7. Takže som o 6 ešte si doobjednával v meste v Osake jedlo, a keď som sa pozeral na hodinky, tak zrazu prišla taká myšlienka, už bolo za 5-6, kedy v tej tichučkej reštaurácii, kde mi pripravovali to jedlo to go, som zakričal niečo po slovensky tak nahlas, že všetci sa zlakli. Ja som vybehol odtiaľ a utekal som do tej venue, lebo ma to napadlo, do tej sály. Už pod sálou všetci s vysielačkami, lebo ja tam nemali sme tam mobil, tam nefungovala tá sieť ako v Európe. Nevedeli sa so mnou spojiť.
Vyšiel som na pódium a tam už Hiromi hrala. To bolo to najhoršie vidieť. Ona už začala a solo, to čo nebolo v programe. Pozrela sa na mňa a ja zo zákulisia jej ukazujem, že ideme, už ideme na pódium. A ona stoickým kľudom sa vrátila pohľadom k svojej klaviatúre a hrala ďalej. Dohrala prvý kus a ja už hneď som chcel vstúpiť na pódium. A ona sa na mňa obzrela, pokývkala hlavkou, že nie, ešte zahrám jednu. Zahrala druhú a tým pádom bolo jasné, že to nebude asi také jednoduché. Prišli sme na pódium, sadli sme si do toho hrobového ticha disciplinovaných emócií v 800 miestnej sále, kde všetci sedeli, ruky mali na kolienkach. Nastalo to subtilné ticho pred začiatím prvej noty a v jednom momente sa Hiromi na mňa obzrie v tom boďáku, zamieria a opýta sa: Where have you been? Úplne pianissimom. A potom sa to stupňovalo. Where have you been? Where have you been? A začala kričať a hovorí: Chceš sa ospravedlniť ľuďom? Chceš sa ospravedlniť? Tak som zobral mikrofón. Chytil som mikrofón a hovorím: Prepačte, že som meškal. Položil som ho a hrali sme ďalej. A potom som sa pýtal Hiromi, že prečo to spravila. Ona hovorila, že to je súčasť našej kultúry a že tak to má byť. Tak som ju poprosil potom, že keby náhodou sa také niečo stalo ešte v budúcnosti, lebo ma to veľmi mrzí tým, že každý deň sme začali rovnako. Mrzí ma to, že keby sa priblížila aj k našej kultúre a už mi to nikdy nespravila, ale radšej mi strhla z gáže. Páči sa mi, že ti spomienky na Japonsko podsvietili tvár. Ale poďme späť domov. Ako si prišiel k prezývke Papír? Keď som prišiel na školu, na konzervatórium, tak prvé, keď sme otvárali školský rok v Redute, tak sme všetci potom sa presúvali do školy. To bol prvý deň v škole, môj, ako prváka. Ale tým, že som hneď v tej Redute stretol partiu Oskara Rožu, Marka Brezovského a spol, tak nešiel som do školy, ako všetci moji spolužiaci, ale do Štefánky. To bola prvá moja štácia, kde som s nimi presedel celý deň. V tej Štefánke boli dvaja takí miestni páni, volali sa Jožo a Palo Horvátovci. Asi vieš, o čom hovorím? A Jožko, Palo Horvátovci, keď ma tam videli, tak ja som mal také, oni všetkých tam samozrejme sledovali, to boli dva štamgasti, kočenky Vickej Viechy, a ja som mal taký účest, taký ako fakír. Odtedy ma začali, ahoj fakír, takže oni ma začali volať fakír. A to sa mi nepáčilo, lebo som dostal od Joža Pala Horvátovca Štefánke prezivku fakír, tak som s tým trošku v sebe bojoval, že keď už by som mal prezivku, že či nemôžem mať nejakú inú prezivku. A Paťo Nosko, syn Čufa Noska, môj priateľ aj Išo Šimurka a kolegovia z Big Bandu, keď sme boli v Turecku, tak sme boli na takej izbe a hovorím ich, prosím, a to boli starší spolužiaci, hovorím, prosím vás, nemohli by ste mi vymyslieť nejakú inú prezivku, mne sa ten fakír nepáči. A Čufa sa postavil, mladý Paťo Noska povedal, keď chceš ste byť fakír, tak budeš papír. A odtedy je to papír. Jedna múdrosť od Joža Horváta. Raz po dlhom uvažovaní mi povedal, žiada si svojim lonom podmaniť detinu, mesto, krajinu aj celý svet. A nám, mužom, nezostáva nič, len naša briliantnosť. Rôzni hudobníci kedysi aj dnes mohli svoje láske zahrať pod oknom. Čo urobí bubeník? Ja pod oknom svojej lásky spávam v aute, kým mi odpíše na SMS-ku. A to robí bubeník. A keby som mohol, tak aj zahrám, aj zaspívam. Keď som bol v Mali, tak tam hovorili domorodci, že bubny nedokážu klamať. Prosím ťa, povedz nám trošku pravdy o sebe. Chápem. Ďakujem ti za rozhovor. Aj za tento krásny koniec. Mojím hosťom v štúdiu bol vynikajúci hudobník Martin Valihora. Ďakujem za čas. Kedysi dávno, pradávno lovec Mamadu naháňal antilopu tak vytrvalo, že beznádejne zablúdil v buši. Netušil, ktorým smerom sa vybrať, tak iba išiel a išiel, až mu začali dochádzať cíly, keď začul čudné zvuky. Vydal sa ich smerom a čím bol bližšie, tým boli zvláštnejšie a ako keby mu vracali život do nôh. Opatrne prišiel na okraj dediny a uvidel, že medzi chatrčami hrajú traja diabli na čudných nástrojoch, ktoré vydávajú tie neslychané zvuky. Mamadu vedel, že keby sa prezradil, tak ho diabli roztrhajú na kúsky, ale boli takí zabraní do hry, že si ho ani nevšimli. Mamadu vyliezol na strom a z neho tajne sledoval, ako tí traja šalejú.
Ich rytmus bol taký opojný, že Mamadu mal chuť pustiť sa do tanca, ale zo všetkých síl sa držal na strome a vyčpal, kým diabli prestanú hrať a odídu. Mamaduovi diabolský rytmus vrátil stratené síly. Pružne zoskočil zo stromu na zem, zobral opustené bubny a rozbehol sa domov. Keď sa diabli vrátili do dediny a zistili, že ich bubny zmizli, začali strašne vyčiňať. Lovec Mamadu už bol ďaleko a tak diabli tie bubny prekliali. Od tých čias sa stáva, že do hry vniknú diabolské rytmy, a niekedy je sila dávnej kliatby taká mocná, že nehrá bubeník na bubnoch, ale bubny hrajú na ňom. Taká hra je životu nebezpečná, ale vtedy je najlepšia. Afričania veria, že každý bubon má v sebe troch duchov. Ducha zvieraťa, z ktorého je koža, ducha stromu, z ktorého je vyrobené telo a ducha majstra, ktorý bubon vyrobil. Zdrojom zvuku džembe nie je ten, kto na ňom hrá. Sú to tí traja duchovia, ktorí vychádzajú z džembe. Je to minulosť, prítomnosť a budúcnosť súčasne. Je to niečo úžasné, čo súčasne prichádza aj odchádza, berie aj dáva, vysvetľuje, komplikuje, lebo sa pohybuje medzi týmto a oným svetom, medzi tmou a svetlom, nebom a peklom, medzi pravdou a snom. A ja, ty, ona, on a my, vy, oni sme všetci v ňom. Bom, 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 bom. Chápeme, vieme? To vám hovorím ja, Bobo Džembe. Najúžasnejší bubeník na svete je srdce. K nemu by jedna Beatlesovka sadla. Takže Beatles, ona má v srdci diabla. She's